Vianoce sú najkrajšie sviatky v roku a pre región Podpolanie je neodmysliteľnou súčasťou chodenie s Betlehemom. Skupina mladých chlapcov predstavuje pastierov, ktorí pri narodení Ježiška išli za hviezdou, aby ho obdarovali a poklonili sa mu. Anjel alebo kresťan vstupuje do príbytku ako prvý s Betlehemom a zvestuje narodenie Krista Pána. Postupne prichádzajú pastieri, ktorí vinčujú i spievajú a na záver do domu vstupujú kubovia. Otec mati, konem báči, neprestáva ti. Raduj sa, vesel sa, betlianská kasa, Pán Boh nám požehnal nového juhasa. Pri betlehemskej hre najväčšiu pozornosť pútajú kubovia, ktorí obháňajú dievčatá, bijú mládencov a strašia malé deti. Kubovia na rozdiel od pastierov nepriniesli Ježiškovi žiadne dary a tak si ich iba vymýšľajú. O Ježišku, ja ti oferujem 3 hrudky syra, aby ti nebolo teplo ani zima. Za predvedený program dostanú betlehemci koláče, pálenku, peniaze a pokračujú do ďalšieho domu. Všetky skupiny vinčovníkov sa stretnú v kostole na svätých omšiach a počas vianočných dní želajú požehnané sviatky v príbytkoch Podpolania.